Na obrazovke vidíme tímovú lokalitu SharePointu. Zameriame sa teraz na menu. Vidíte, že ľavé aj horné menu sa príliš nezmenilo. Čo sa však zmenilo, je možnosť inline editácie týchto menu. To znamená, že môžeme linky pridávať a odoberať priamo z hlavnej obrazovky tímovej lokality. Okrem toho pribudli nejaké nové webové časti webparty. Konkrétne tento zobrazuje Project Summary. To znamená, že mi zobrazuje nejakú časovú os úloh a udalosti v kalendári. Teraz sa už pozeráme na dokumentovú knižnicu, ktorá sa zmenila. Novým spôsobom prepíname medzi pohľadmi. To vidíme teraz, najnovšie dokumenty, all documents a tak ďalej. Novým spôsobom pridávame dokumenty. Mierne novým spôsobom. Vidíme zobrazenie podľa schválených zamietnutých položiek. Novým spôsobom je spravené tiež filtrovanie, kedy máme možnosť v jednom stĺpci filtrovať podľa viacerých hodnôt. To sme predtým nemali. Takže môžeme napríklad vybrať viac dátumov alebo viac typov súborov. Opäť sa prepneme na zobrazenie všetkých dokumentov a ukážeme si kontextové menu, nové, ktoré zobrazuje viac informácií o dokumente a všetky vlastne operácie, ktoré môžeme nad dokumentom vykonávať. Teraz si ukážeme ribbon. Vidíme, že ribbon sa príliš nezmenil. Čo sa však zmenilo alebo pridalo nové, je zjednodušenie zadávania používateľských práv cez tzv. Zdieľanie, šerovanie. Prejdeme k nastaveniam knižnice. Vidíme, že všetko je po starom, tak ako to bolo vo verzii 2010 na prvý pohľad. A opäť sme na domácej stránke SharePointu. Bližšie sa pozrieme na úlohy, kedy vidíme, že v základnom zobrazení úloh nám pribudla časová os a my si môžeme vybrať úlohy zo zoznamu úloh, ktoré sa v tej časovej osi majú zobraziť. Okrem toho si môžeme vybrať, ako sa majú tie úlohy v tej časovej osi zobraziť. Čiže ak ich máme viac, môžeme kombinovať zobrazenia úloh v časovej osi. Toto nám pomáha organizovať projekt a udržať si väčší prehľad nad úlohami. Vidíme, že to používateľské rozhranie SharePointu sa zjednodušilo a je také atraktívnejšie, prívetivejšie. Formulár vyzerá podobne. Všetko to, ako tá grafika vyzerá, závisí samozrejme od vybratej témy,